Dneska si zahráme Kick a Lucky Block. A ja už som to niekedy načal, ale veľmi mi to nechcelo načítať, ale dneska si ukážeme, ako to funguje. Len si najprv musím pozbierať peniaze. Teraz vám to idem ukázať. Čo to je nové dačo? Tu si zoberiete, toto je prvá, toto dáva 2, plus toto dáva plus 5, plus 10, plus 50, plus 150. A na toto ja som niekedy vôbec toto preskačila, lebo to dáva 400. Ja si už môžem rovno kúpiť toto. Čo to dáva? 2050. Tak to budem mať hneď. A ja mám 2 milióny, ale keď takto pôjdete, tak dáte kick. Ale ja som to nechcel dať, dať kúp. Ale musíte čo najviac urobiť, aby... Ja som to urobil zle, ale... Idem to ešte raz vyskúšať. Ja sa ešte idem pozrieť, ako... Ja tu mám... Čo? Oni tu majú 317 trilióna. Čo? Ja keď dám excelent a tak ukážem vám, ako to funguje, keď kopnem. Tak sa dostanem do tejto arény a ale neviem, čo to... Ja som raz dostala aj lepšie, takže to zruším. Ale každopádne, keď už prídete tu tento kopček, tak potom môžete. Tak už získate toho brainrota, ale ja idem posilovať. Takže zatiaľ vás stopnem, ale nestopnem vás, ale chvíľku budem posilovať. Čo som pozrel, že tu si vieme updateovať speed. Ja to dám asi 20. Presne som skoro na to mal. A teraz mám 69 plus 7. To čo je? Ale teraz vám čo ukážem. Takto si môžete dať svoje emoji, že pôjdete sem a potom dáte emoji a dajte napríklad takto. Takto môžete dať a deje sú sami. Tak, ja si nechcem znovu zrodiť. Nechcem sa si to znovu zrodiť. A ja sa nechcem zrodiť. Keď budem mať 3 milióny, tak vás za chvíľu zavolám.